Barči, vítaj doma. Ďakujem, sme radi, že sa vrátila šťastná a zdravá. No tak ako bolo? Tak bolo to neskutočné. Ja sa veľmi teším, že sme boli na olympijských hrách, že sme tak super cvičili. Spravila som osobné maximum, osobný rekord. Naozaj cvičila som veľmi dobre. Boli to moje asi životné preteky, takže ja sa veľmi, veľmi teším a som veľmi spokojná. Čo ťa čaká teraz? Tak momentálne ma čaká trošku si oddychnúť a o mesiac mám opäť svetový pohár, takže veľmi oddychovať ešte nebudem. Ešte ma čakajú nejaké preteky, takže príprava bude tak v takom ešte plnom prúde trošku, ale potom si už oddychneme. A čaká ma zajtra v Šamoríne privítanie na olympijskom festivale, na ktorý sa veľmi teším aj s ostatnými športovcami, takže verím, že prídete a bude to super.